Priatelia, nachádzame sa v lesnom skanzeme vo Vidrove, v obci Čierny Balok, kde každoročne sa usporiadúva krásny deň, Deň stromu. Je to tradícia, ktorá pripomína históriu lesníctva, ľudí, ktorí sa starajú o les, lesných robotníkov a všetci, čo majú niečo s lesom dočinenia. Nesmieme zabúdať, že vďaka týmto ľuďom a generáciám pred ním máme takú prírodu krásnu, ako máme dneska. Nie je to vďaka ekoteroristom, ale vďaka ľuďom, ktorí každodenne v lese robia, ktorí sa oň starajú a zveľaďujú ho. Je pre nich, alebo je pre mňa veľká čest, že tu môžem dneska s nimi byť, poďakovať im a stretnúť sa s viacerými z nich.